OK, tak sme sa tu dohodli. Marian sa pripojil, mal mať nejaký výpadok, ale sme veľmi radi, že zostal vlastne visieť na kontakte. Takže prejdeme teraz priamo na rozhovor, keďže losovanie ďalej pokračuje. My tu máme nejakú hliadku, ktorá na to dozerá. Keby niečo prišlo, dúfam, že príde ešte nejaké slovenské prekvapenie, aby som strašne rád nešiel iba sám, ale s niekým vo dvojke. Aspoň. Takže máme Mariana Kamendyho na linke. Marian, ahoj. Ahojte, zdravím vás. Počujeme sa? Počujeme. Aspoň my ťa tu v štúdiu veľmi dobre počujeme a myslím, že Vilo hovorí, že aj Facebook ťa počuje. Dobre, ja vás počujem tiež, takže v prvom rade gratulujem teda. Po dlhom čakaní si sa dočkal, takže blahoželám a prajem všetko dobré, nech sa ti to splní tam, tak ako si predstavuješ. Majo, veľmi pekne ďakujem. Ja spomeniem dve také osobné veci. Jedna je, že kedysi sme, myslím, že narovnako vstúpili do lotérie. A ty si jeden ročník, myslím, že ten druhý rok, keď ja už som mal teda s hrdosťou 2 lístky, tak ty si sa vtedy nezapísal a zapísal si sa na Hard Rock a ty si mi hovoril, že bolo vážne, bolo žartom, že ty si sa nezapísal, lebo ty na mne vidíš, jak to strašne chcem a že prečo by si o ten jeden lístok mal alebo o 2 lístky znižovať tú pravdepodobnosť, že mi to praješ. Hej. No potom sa to nejak pokazilo a si sa proste dal do toho a vyhral si to a ja som bol ten, čo ti úprimne poviem závidel, však samozrejme, ale veľmi som ti to aj prijal a bolo super, že si tam bol. A ako som povedal predtým, neviem, či si už bol pripojený, ja ťa mám 10-krát napočúvané a už viem recitovať naspamäť. Tak Verichovho Haška Švejka viem naspamäť a už Mariana Kamendyho podcast o Western States viem naspamäť. No dobre, tak slúbili sme si nie lásku, ale že ukážeš Silver Buckle. Máš ho? Počkaj, ale teraz máš zelené pozadie. Alebo on je zelený? Počkaj, daj si ho na tričko. Počkaj. Aha, tak, na tričko je dobre. Hej, super. Takže on nie je žltý, nie je ten bronzový, ale je biely. Skvelé. Ja som povedal, že ona to vlastne približne, to je naozaj len také hrubé číslo, že okolo 80. až 100. miesta sú ľudia, ktorí sú poslední, ktorí majú možnosť ten Silver Buckle získať. Tak gratulujem, to bolo super. Ja som vedel, aj sme sa o tom v príprave rozprávali, vedel som, že nejdeš úplne zdravý do tých pretekov, ako obdivoval som ťa, že vôbec to podstupuješ. Aj si to trošku spomenul okrajovo v tom podcaste. Rozumiem, že asi to nebolo pre teba príjemné obdobie. Neviem ani teraz, ako si na tom, ale skôr pre tie preteky, ktoré si absolvoval. Ja viem a presne to vtedy aj ten riaditeľ Western States, s ktorým ste robili pred tvojim behom, ste robili rozhovor, tak hovoril, že videl tvoje časy a aj tiež som aj ja očakával, že pokiaľ budeš zdravý a úplne v poriadku, že tvoje časy boli niekde úplne inde, okolo 20 hodín som to odhadoval. No ale podarilo sa ti Silver Buckle, mal si to myslím, že 23-21, dobre si pamätám? Alebo tak nejako približne? Je to tak, no, tak nejak to bolo. Prosím ťa pekne, ak s odstupom času si prístupný povedať trošku viac, ako si povedal v tom podcaste, mohol by si povedať, že čo tebe ovplyvnilo tvoj vysnívaný Western States pretek? No, ono to troška, toto ovplyvnenie začína už samotným covidom, lebo v podstate mňa vyťahli už v 2019 a teda mal som bežať v 2020, ale to čo vieme všetci, čo sa stalo, že proste prišiel covid a všetko zhaslo minimálne na rok a nedalo sa. A v tom 2019, verím tomu, že, alebo teda 2020 potom, keby som tam išiel, po tom vyťahnutí, tak vtedy som bol asi v najlepšej forme, ako som kedy v živote mal, takže verím, že vtedy aj ten výkon by bol možno trocha lepší. Ale potom vlastne bolo čakanie, kým prejde COVID a ten ďalší rok zase bolo aj 21. ešte, keď som mohol ísť, bolo obmedzené cestovanie. A Mišo tiež som mal ešte nejaké k tomu aj zdravotné problémy, tak umožnili mi, čo som bol veľmi vďačný tým ľuďom z Western States, že si to môžem ešte na rok posunúť. No tak som si to posunul, no a tá príprava vlastne na ten 2022, keď som to odbehol, tak ona začala tým, že tiež začínal som s nejakými zdravotnými problémami, ktoré som vyriešil, potom som mal akože veľmi, veľmi dobrý tréning, niekoľko mesiacov. Cítil som sa veľmi dobre. A čo človek nechcel, proste asi mesiac a pol predtým ako som mal odcestovať do Ameriky na tie preteky, tak
z nevysvetliteľných príčin proste začalo ma bolieť tie také vnútorné šlachy, ktoré idú od vlastne vnútornej strany stehna a celý nejaký hamstring. Neviem, čo to bolo, či to bolo doteraz neviem, či to bolo nervového pôvodu, alebo čo tam vlastne bolo. Musel som prestať trénovať, som musel veľmi zvolniť, tak som vlastne už len to tak nejak doklusával do toho samotného preteku. Takže ja som štartoval s tým, že môj cieľ bol vlastne len dobehnúť to do cieľa. Ja som vlastne nevedel, čo sa stane, lebo nemal som možnosť ani ten rok odbehnúť viac ako 50 km. Stražovskú 50 som odbehol ako tréning. Mal som naplánovaný ešte nejaký dlhší beh, ale ten už som nestihol kvôli tomu zraneniu. Takže išiel som do toho preteku s tým, že vlastne uvidím, čo sa stane. No. Ale nakoniec to vydalo, takže bol som veľmi spokojný s tým. No tak ešte dodatočná, o to viac gratulácia. Ale to asi je aj o tom, že to čáro Western States jednoducho, aj keď je veľmi zložitá situácia, tak ten bežec, keď už sa pri tých strašne malých pravdepodobnostiach dostaneme tam, tak snažíme sa naozaj urobiť maximum. A nie nejaké fyzické maximum dosiahnuť do seba, ale hlavne uvažovať, jednoducho triezvo rozmýšľať a prispôsobovať naozaj sa momentálnemu stavu a urobiť jednoducho všetko preto. Znie to ako klišé, ale fakt, že urobiť všetko preto, aby ten človek si mohol povedať, že naozaj došiel až do cieľa, do toho sna, ktorý mal. No, presne tak. Akože plán A bol, že dobehnúť to do cieľa a všetko, čo by bolo akože lepšie ako len dobehnutie do cieľa, bol bonus. A musím povedať, že veľmi mi pomohli ľudia, ktorí tam boli so mnou. Jednak Zuzka, manželka, romancovka, Viktor, ktorý tu bol tiež ako jeden z hostí, ktorí jednak mi pomohli ako crew, aj ako nejaký supportný tím. Bez nich by som to určite nedal. A druhá vec bola to, že boli tam ľudia, s ktorými som sa mal možnosť osobne stretnúť, ako napríklad človek, ktorý teraz losuje, alebo teda, ktorý je tam pri tom celom losovaní, Tim Tweetmeyer a Bob Crowley a ostatní ľudia, ktorí sú okolo Western States. Mal som to šťastie sa s nimi spoznať aj tak akože osobnejšie. A to sú ľudia, ktorí majú za sebou niekoľkonásobné účasti a dokončenia tohto behu. A oni mi dávali rady, že vlastne v mojom stave, čo mám robiť, aby som ten beh úspešne dokončil. Čiže všetky tie cenné rady, ktoré mi dali, tak mi naozaj pomohli a za to som im tiež vďačný až doteraz. To je fantázia, to je skvelé. No a keď si to absolvoval a dajme tomu, že ty by si bol ten druhý Slovák, ktorého dneska ešte vyťahnú, čo by si Marián robil inak alebo čo na jednej strane, čo možno zmenilo to zranenie ako také, ale sú veci, ktoré by si dnes už povedal, že áno, toto by som spravil trošku inak a dával by som si takto pozor, alebo toto ešte by som potreboval do toho tréningu zapojiť, že ako by to vyzeralo teraz? Tak ja som možno, že podcenil trocha to, že starnem pomaličky a že ten silový tréning asi treba do toho zapojiť, že už tá svalová hmota a to všetko ostatné už tak nedrží ako kedysi. Čiže ono to je asi trocha spojené aj s tým, čiže to by som asi pridal viac do toho, troška viac by som posiloval. Ale jednu vec, ktorú možno odporúčam aj tebe a aj ostatným, ktorých možno ešte to čaká niekedy v budúcnosti, ak sa vám dá, ak je to logisticky a finančne možné, poďte tam čo najskôr. Pozrite si tú trať, zvyknite si na to teplo a hlavne si to tam užite, lebo to fakt stojí za to. A akože ísť tam len, že 3 dní predtým, rýchlo si akože nejako vyriešiť jetlag, odbehnúť to a ísť naspäť, tak to je akože o ničom. To je rozhodne veľká škoda. Čo najdlhší čas predtým na aklimatizáciu a potom užiť si ešte aj nejaký čas potom, toto by som odporúčil všetkým. Akože ja som tam nejaký čas bol aj predtým, aj potom, ale ešte by som to predĺžil, že bol by to ešte, ten zážitok bol ešte o to lepší. Super, tak už to berem ako radu aj mne, tak ďakujem veľmi pekne. Ešte je tu jedna taká osobná, ja som slúbil 2 veci, tá druhá osobná vec je taká, a určite ju chcem teraz spomenúť. My sme pred pár rokmi mali takú SMS-kovú konverzáciu, kde ja som strašne nesúhlasil s nejakou, nemusíme ísť do detailov, ale hovoril si mi, že hlavne sme sa bavili asi o behu a o tých výkonoch a o týchto veciach a v tom čase vlastne aj stúpal záujem o Stefanik Trail a na mňa ako na organizátora veľmi ako rástol tlak, úplne prirodzene.
aj v nejakom momente, kedy som jednoducho zvážil svoje síly a svoj potenciál, či už manažerský, bežecký alebo vôbec ľudský, tak vtedy som veľmi nesúhlasil. Ty si mi spomenul, že jednoducho byť dobrým otcom a byť profesionálnom v práci, robiť ešte k tomu aj Štefánika, nebodaj ešte aj perfektne trénovať a pripravať sa na tie veci, že to nejde. A ja som s tebou strašne nesúhlasil. Ja si dodnes pamätám už v predchádzajúcom byte, ten zelený gauč, a ja som tam v noci s nejakým kamendým SMS-koval. Celý som sa triasol, lebo strašne si mi zobral si obrovské kladivo a strašne si ho to tam roztrieskal a ja som sa tomu hrozne bránil a poviem na rovinu, že niekoľko rokov som sa tomu bránil. Hej? Ale takisto ako ty si mal zranenie pred Western States, tak ja som mal tiež jednu vynútenú ročnú pauzu a tá prišla presne po najúspešnejšom Štefánik Traili, najväčšom trápení organizačnom, prišla po akoby nedisciplinovanom trénovaní a netrénovaní, snahe proste ešte získavať tú kvalifikáciu na ten Western States. Všetko sa to tak strašne pomotalo a tiež som mal vlastne vážne zranenie, z ktorého vlastne naopak ja sa asi z neho úplne celkom nedostanem, ale viem s ním už pracovať, to je dobré a ja si proste verím a myslím si, že aj vďaka veľa odborníkom, ktorí sa mi venovali, s tým budeme vedieť pracovať. Dúfam, že si ho neobnovím, lebo to by bol veľký problém. Ale chcem ti povedať takto cez telemost, že ja to proste vzdávam a mám si úplnú pravdu a nie si zase až o toľko starší, aj keď tu hovoríme o tom starnutí, mňa sa to tiež veľmi už týka a som sa dneska oholil, aby tie šedé fúzy neboli vidieť, ale v zásade všetko sa splnilo tak, jak si to vtedy písal, čiže je to tak a som rád, že sme sa tu takto mohli stretnúť a o to je to zvláštnejšie, že ja teraz idem a dúfam, že keby si išiel aj ty, tak veľmi rád sa tam s tebou stretnem. Jasné, to by bolo super. Myslím, že šance na to sú extrémne malé vzhľadom na štatistiku a pravdepodobnosť, ale ja ti to naozaj prajem. Dúfam, že si to užiješ aj s týmom, ktorý tam budete a verím teda, že minimálne tú bronzovú a keď nie aj nejakú tú striebornú baklu sa ti podarí domov naspäť doniesť. Takže Marián, veľmi pekne ďakujem. Veľa šťastia, nech sa darí. Pozdravujem ešte Zuzku, ktorá nás asi počúva, lebo tam je niekde vzadu s tebou. A je tu vzadu, za to background fotkou sedí na gauči. A veľmi pekne ďakujem, že ste zostali pripojení, že sme sa mohli s vami takto spojiť a s tebou porozprávať. Ďakujem, Marián. Všetko dobré. Majte sa pekne. Nech sa darí. Čaute.